otočil sa celý svet. Pozoroval som šel, močo chystá sa snučiť. Moje hrdlo zovrel smet, chcel som pod rúškom noci jej pazúrok skončiť. Stačilo len hodiť si, pochopil som ten pocit, že už mám mal moci. Na to nemusím byť doktor vied. Ukradla si mi srdce, no tak stoj. Srdce, počkaj, stoj. Takmer dokonalý zločin. Tak pozdravujem kanál Milana Petrušku. Veľmi ma teší, že po roku sa tu znova vidíme a zažívame 30. výročie vzniku Rodea Muráň a že to všetko krásne, čo sme doteraz za tých 30 rokov vytvorili a zmotnili, sa tu dneska znova narodilo a tie plody toho všetkého znova môžeme takto krásne zbierať. Či už v obecenstve, alebo v tých krásnych výkonoch Jaskyňa jazdcov. Veľmi krásny je festival, na ktorý vás samozrejme dneska tiež pozývam. Začali sme už v piatok. To všetko, čo sa tu robí pre rodeo a všeobecne pre tento jazdecký šport je neskutočne krásne a úžasné. A k tomu vám prajem na tomto kanáli krásne zábery z tohto rodea. A do ďalších rokov vás už teraz pozývam a srdečne vás všetkých pozdravujem, všetkých, čo milujete nielen Western Rodeo, ale každý jazdecký šport, ktorý sa na Slovenskom alebo v celom svete predvádza. Veľmi pekne vám ďakujem. V hlavnom stage, nech sa páči, budú sa robiť tri súťažné kola. Vstupenka je na tých 10 eur. Takže nech sa páči, majstrovstvá Slovenska v jazde na jazdeckom výkovi. Väčšinou sa teda viažú jeden na druhú a ťahajú sa. Ale teraz naj dobrá pozícia, veľmi dobrá pozícia by som povedal. Skúsme tú dlhú stenu využiť. Aj keď na druhej strane to stádo postupuje smerom tej pomyselnej čiare, zatiaľ pekná práca, len rozumček, rozumček do hrsti, rozumček, rozvaha, rozumček, mohlo by to byť na zatvorenie. Vážené publikum, zatvoríme alebo nezatvoríme Muráň? Zatvoríme a uznáme to, pani rozhodkyňa, presne je to na 60. sekunde, OK, veľmi správne uznáme. A korektne si myslím, absolútne korektne. Janka Brusová, Morning Diana. 36:58 a to je čas... Na povolení Janka a číslo pre teba je... 9 je pre Janku, tak tejto mládežničke zatlieskajte, pískajte, krište z Dena Rodeu, pozbudzujte, ako sa len dá. Devina je oddelená a zatiaľ veľmi pekná práca tejto mladej mládežničky z Nesvil Parku, z Niezneho, zo Starej Ľubovne. Zatvoríme Devinu, veľká škoda. Škoda, preškoda. Maggie Grubová, Sandy, David Roman Pilar, Matúš Tevko, Color Me a Nikolka Krnáčová. Mia Dicielo a potom meníme stádo. Dani Parilová je už v arene, Besired Ross, štart náš povolený. Číslo 7. Jednoznačné kráľovstvo Dani Parilové z Bessy Red Rose. Neskutočný čas. No neviem, kto na tento čas dosiahne. Uvidíme. Poprosím jaskyne a jasov, aby dodržiavali ustrojovaciu disciplínu. Poprosím jaskyne a jasov, musíte byť v aréne ustrojení. Ale
Hore ruky, Miška Bardová, si prosím pomoj, tak pošlite tú energiu do stredu arény, tá nám vždy pomohla troška, tá rýchlosť bola príliš veľká pre Mišku a Bardovú. Škoda, bohužiaľ. No, možno istá premotivovanosť alebo niečo iné, ale tá nájazdová rýchlosť tam bola príliš veľká, si myslím, v tom obdiene mládeže aj v triede Opel Luci Štefková Playman Mover. A práve v tejto disciplíne kráľovala dlhé roky môj športový priatelia, ale s iným koníkom teraz Playman Mover. Playman Mover, posielajte silu, krište, pleskajte, pískajte, toto je jedna z najrýchlejších dám. Slovensko Westerne je na reálnej športe. Uvidíme, tá topka na dvojke, na 10. sekunde zatočila, troška to načiala, to by mohlo byť na takú 20 dvoječku. Slovenský súdeň, tým najrýchlejší vej do Slovenska, Silvia Zenková. Veľmi rada navštevuje Taliansko, veľmi pekne sa tam ide, tak krásne je to na dvojke. Ešte v tejto aréne nikdy nebolo. Nikdy. Pre mňa osobne obrovské emócie, ktoré teraz prežívam a dúfam, že aj vy to tak cítite a vidíte. Všetkým vám ďakujeme. Ďakujeme za tých krásnych 30 rokov, za sebou. Rodeo Muraj oslavuje Rodeo Muraj slávy 30. výročie. Veľká vďaka všetkým organizátorom. Veľká vďaka obci Muraj. Veľká vďaka For Public Promotion SRO Umeleckej a vnútornej agentúre. Ďakujeme. Troška ďalej od tej ohrady, troška ďalej od tej ohrady, ďakujeme. Slovenského rekordu Grete Dillhofer s koníkom Spirovodu. Vicky Jasenková, Timi Jasenková má veľa priamizovanom. Troška ďalej od toho súda, tak troška ďalej od tých súdov. Tie kone môžu vybočiť a zmeniť smer a tým pádom ste ohrození. Štart máš povolený. Timi Jasenková, bývalá majsterka Slovenska v tejto disciplíne. Medzičas je na 8 sekundách, tak toto by mohlo byť celkom slušné. A vo všetkom je to ľudia aj jednúka pozícia. Tak je výborný čas 16.612, ale zatiaľ len druhé miesto. Marek Osák, Megy, nech sa páči na štart. Hanka Hudáková, Jesse Kickstep. Dani Krustov, rok 2. Nerozlučná dvojica, dlhoročná, pôsobiaca na slovenských
arenách aj zahraničných. Dobrok 2, Dani Kuruc. Dobrok je arabský plnokrvník a stále im to ladí spolu, stále im to spolu ladí. 16,758, do povedzke. Takže poďme mu dám posledná disciplína 30. ročníka. Rodea Murán začína team playing. Skôsná to disciplína, veľmi oceňovaná po celom svete. A ideme na biele. Sledujeme tímovú prácu. V každom prípade je veľmi podstatné, aby tímovo sa pracovalo. Vidíte, že nie každý koník rešpektuje dobytok, nie každý kôň. Nie pre každého koňa je to samozrejmosť stretnúť sa s dobytkom. Veľmi pekná práca, zatvárame 34,74. Je smutného, když mraky černé jdou lidem nad hlavou, smutnou dálavou. Já slyšel příběh, který velkou pravdu měl, za čas odletěl, každý zapomněl. Měl kapsu prázdnou, frenky dlouhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej měl ho rád. Tam ruce k dílu mlčky přiloží a zase jede dál. A každej, kdo s ním byl pobyl, tak dlouho se pak smál. Tam, kde byl pláč, tam Franky hezkou píseň měl, slzy neměl rád. Chtěl se jednou smát. A když pak večer ranče tiše usínaj, Franku zpěv nedáj, nocí zpí snídáj. Měl kapsu prázdnou, Franky dlouhá, po státech toulal se jen sám. A že byl veselej, tak každej